Nastúpili v hale bratislavských pasienkov proti Taliansku po hladkej prehre v Leviciach 0-5. V druhom medzištátnom stretnutí začali oveľa aktívnejšie, snažili sa favorizovaného súpera prekvapiť už v úvode. Postupne sa do koncovky dostali v rýchlom slede Jalakša, kapitán Berky i Štajer. Dokonca v 5. minúte šli zaslúžene do vedenia, keď Kašického šikovný lob využil Milan Pavlovič. Lenže aj Taliani boli na ihrisku. Aktuálni majstri Európy z lanského roka zvýšili tempo, pridali svoju tradičnú virtuozitu, až v 12. minúte Alfredo Schutz vyrovnal a o minútu neskôr po skalovom rozohratí priamého kopu posunul Patrik Nora hostí do vedenia. Po prvom polčase teda Slováci prehrávali 0-1. Čo vám ukázal zatiaľ prvý polčas? Tak jednoznačne preváha kvality je na strane Talianov. A nám chýbajú skúsenosti a chýbajú takéto ťažké zápasy. Ja si myslím, že aj slovenský futsal má predpoklady ísť hore, pokiaľ sa budeme stretávať s takýmito silnými mužstvami. Keby ste sedeli na lavičke nášho mužstva, čo by ste teda chlapcom namiesto trénera Pakusu poradili teraz do druhého polčasu? Ja si myslím, že nemajú čo stratiť, že mali vyhrať otvorene, tak ako hraje tá nitrianska Inkarová štvorka. A pokúsiť sa dať nejaký gól a tým aj zabaviť divákov. My sa nemáme čo bať, pretože prehra je normálna a ostatné všetko je náš prospech a je to zisk. Nedlho po prestávke Martin Čambal prekvapujúco vyrovnal z priamého kopu. 2-2 bol pozbudivý výsledok, ale v 36. minúte ho prepísal po Jalakšovej akcii Michal Švihorík. Škoda, že jednogólové vedenie naši neudržali dlhšie, lebo ešte v tej istej minúte Eduardo Bracci opäť vyrovnal. V závere sme mohli prehrať, ale aj vyhrať, no 3-3 s Talianskom je výborný výsledok. Myslím si, že aj keď Taliani teda neboli v kompletnej zostave z majstrovstiev Európy, remíza proti Taliansku je vždy cenná, takže hodnotil by som dneska v dnešnom zápase výkon hráčov ako veľmi dobrý, pretože všetci naozaj vydali zo seba maximum a nakoniec to dopadlo dobre. Čo vám ukázal súčet oboch zápasov v Leviciach 0-5, tu 3-3? Ukázal jednoznačne, že Taliani sú špičkové družstvo a že my sme ešte veľmi, veľmi ďaleko od toho, aby sme sa k ním približili. Skôr by som tento výkon vypísal, teda dnešný výsledok pripísal tomu, že naozaj nám zápas vyšiel. Pod remízu 3-3 sa výrazným spôsobom podpísal náš brankár Mário Gašparovič, ktorý doslova vychytal Talianov. Pred bránkou i na čiare doslova čaroval. Vyrazil či kryl z pršku striel hostí po ich individuálnych alebo kombinačných akciách. Lahôdkou bol jeho zákrok v 25. minúte po rohu Da Silvu a volej Skalu. Zaslúžene ho vyhlásili za najlepšieho brankára. Mali ste nespočetné množstvo skvelých zákrokov. V čom sú títo Taliani špecifickejší? V čom sú iní ako ostatní? Ako ostatní nie sú iní. Podľa mňa Ukrajina alebo Španieli sú dosť podobní, alebo Portugálci, dajme tomu. Myslím si, že ešte o čosi rýchlejší ako oni. Nič, od nás sú lepší v tom, že sú rýchlejší, pohyblivejší a viacej vedelo byť z lopto, ale dneska sme ukázali, že vieme hrať futsal, bojovali sme jeden za druhého a si myslím, že celkom dobrý výsledok, ktorý letí do sveta.